Zdravíčko, to je Psychedelic Mláreč. Chceme ťa pozvať 15.6. do Lesoparku v Prievidzi, kde sa odohrá nádherný hardkorovo-rockový, multižánrový festival, kde vystúpime my a Amorence, ďalej Talk Show, ďalej From Our Hands, Dickman, Last Reality, kopu kapiel, bude tam fakt, že hip-hop, bude tam punk, bude tam hardcore, bude tam elektro. V tom areáli toho Lesoparku prebehne streetball, to si môžeš na stránke čeknúť a môžeš sa prihlásiť. Budú tam debaty, bude tam Greenpeace, budú tam ľudia zo Slobody zvierat asi, alebo skôr z občianskeho združenia. Úplný myšmaš, bude tam veľa vecí. Lístky si môžeš dokonca v predpredaji kúpiť aj na všetkých stredných školách, takže určite to vyčekujú, ak si zo strednej školy v Prievidzi, v prievidských stredných školách. Tam to čekni a dojdi 15.6. na túto krásnu akciu, ktorá spája veľa žánrov dokopy. Tešíme sa na teba. Yep. Aj na teba. Come on.